V nasledujúcich minútach sa budeme rozprávať o OBSE a o blížiacom sa slovenskom predsedníctve v tejto medzinárodnej organizácii. V štúdiu so mnou sedí Lukáš Parízek, štátny tajomník Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí, ktorý je zároveň splnomocnencom ministra pre prípravu slovenského predsedníctva v OBSE. Dobrý deň. Dobrý deň. V prvom rade, aký je význam predsedníctva v tejto medzinárodnej organizácii pre Slovensko? Tak je to v prvom rade prestíž. Dva roky dozadu, keď som nastupoval za Slovenskú národnú stranu na funkciu štátneho tajomníka na ministerstve, tak bolo zrejme, že budeme predsedať Rade Európskej únie. Teraz sme o dva roky ďalej a nielen, že sme úspešne zvládli predsedníctvo v Rade Európskej únie, taktiež nám kulminuje a končí úloha v osobe pána ministra ako predsedu valného zhromaždenia OSN. Očakávame predsedníctvo v OBSE. Sme predsedajúcou krajinou Vyšegradskej štvorky, takže určite tá medzinárodná úloha a prestíž Slovenskej republiky rastie. OBSE ako Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe je výnimočná tým, že združuje 57 členských krajín, ktoré zasadajú za jeden stôl a diskutujú o otázkach bezpečnosti a snažia sa touto diskusiou a dialogom deeskalovať potenciálne konflikty alebo tie konflikty, ktoré sú. No a my ako Slovenská republika si musíme uvedomiť, že bezpečnosť nie je v dnešnej dobe samozrejmosťou. Vidíme to aj blízko našich hraníc a táto úloha nám dáva jedinečnú možnosť byť nielen konzumentom bezpečnosti a tešiť sa mierovému rozvoju našej spoločnosti a našej krajiny, ale takisto aj poskytovať určitú pridanú hodnotu pre medzinárodné spoločenstvo. Skúste našim divákom približiť, čím sa vlastne organizácia zaoberá, aký je predmet jej činnosti. Organizácia vznikla postupne zo záverov Helsinského záverečného aktu v roku 75, kedy sa účastnícke, alebo vtedy štáty, ktoré podpísali tento akt, to bolo 35 štátov, si dohodli určité pravidlá. Boli tam určité závery a princípy. No a tieto princípy obsahovali v sebe to, akým spôsobom budú medzi sebou tie štáty komunikovať a akým spôsobom budú aj eventuálne riešiť potenciálne napätie alebo nejaké určité trecie plochy, ktoré môžu medzi nimi vzniknúť. No a medzi tieto princípy patria princípy ako zvrchovanosť, teritoriálna suverenita, mierové riešenie konfliktov. Medzičasom sa pretransformovala, bola to pôvodne konferencia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe, pretransformovala sa do plnohodnotnej medzinárodnej organizácie. Dnes teda má 57 účastníckych štátov, posledne pribudlo pár rokov dozadu Mongolsko. Sú to prevažne štáty Severnej Ameriky, Európy a Ázie. Výnimočnosť je taktiež v tom, že nie je takáto regionálna organizácia na svete, ktorá by bola taká veľká, riešila exkluzívne otázky bezpečnosti a ktorá by združovala a teda umožňovala za jedným stolom sedieť aj takým krajinám ako Spojené štáty americké, Ruská federácia, Turecko, iné významné krajiny a globálni hráči. A preto táto organizácia dáva teda možnosť a platformu pre výmenu názoru a informácií a naozaj dáva priestor tej diplomácii ako takej, aby mohla fungovať, aby mohla určitým spôsobom preventívne pôsobiť na potenciálne nedorozumenia a konflikty. Samotná organizácia stojí na troch pilieroch. Prvým pilierom je politicko-vojenská dimenzia, ktorá v prvom rade rieši tie konfliktné oblasti. OBSE sa zaoberá konfliktom na Náhornom Karabachu, takisto Podnestersko, posledne bohužiaľ aj Ukrajina. Takisto táto politicko-vojenská dimenzia rieši aj transparentnosť vo vojenských cvičeniach, výmenu informácií medzi jednotlivými štátmi a podobne. Druhá dimenzia je ekonomicko-environmentálna. Tá umožňuje sústrediť sa na utúženie spolupráce ekonomickej, prepojenie infraštruktúry, konektivitu a ochranu životného prostredia, čo sú také témy, na ktorých sa, verím, všetky účastnícke štáty nemajú problém zhodnúť. A tretia dimenzia, tretí pilier, veľmi významný, je ľudskoprávny. V tejto oblasti nie len OBSE pozoruje napríklad voľby v jednotlivých členských štátoch, ale taktiež dodržiavanie ľudských práv a slobôd a záležitosti s tým spojené. Takže naozaj veľmi širokospektrálny záber, ktorý má presah na bezpečnosť celého priestoru a jednotlivých účastníckych štátov. Tak tá agenda, ako ste spomínali, je naozaj veľmi široká. My budeme tejto organizácii predsedať až o pol roka. Áno. Ale
Sú tam možno nejaké aktivity, ktoré predchádzajú tomu samotnému predsedníctvu zo strany Slovenska? Určite áno. Ak si spomenieme napríklad aj predsedníctvo v Rade Európskej únie, má určitý systém predsedníckej trojky, kedy je odchádzajúce predsedníctvo, aktuálne predsedníctvo, respektíve odchádzajúce aktuálne a prichádzajúce predsedníctvo. A nakoľko v Európskej únii to bolo pol roka, tak celá táto naša úloha trvala 1,5 roka. A v rámci OBSE samotné predsedníctvo trvá jeden kalendárny rok. Takisto tu ale funguje princíp trojky. To znamená, že my máme túto úlohu v podstate 3 kalendárne roky. Počnúc rokom 2018, kedy sme vstúpili do predsedníckej trojky tým, že predsedáme Stredomorskej kontaktnej skupine. To je 6 partnerských štátov na druhej strane Stredozemného mora, ktoré sú ako keby pridružené partnerské štáty a nie sú členskými alebo účastníckými štátmi OBSE. Čiže celý tento rok kalendárny vlastne Slovenská republika už predseda tomuto formátu. To znamená, zúčastňuje sa na zasadnutiach OBSE, nastoluje témy, ktoré boli dohodnuté s týmito partnerskými štátmi a určité zasadnutia sú venované tým konkrétnym témam, tak aby sme sa vedeli pohnúť ďalej v jednotlivých otázkach, ktoré trápia tieto partnerské štáty a zároveň aj OBSE ako takú. A následne budeme teda predsedať v roku 2019. Počas tohto roka nie len, že sa venujeme tým stredomorským partnerom, ale máme možnosť samozrejme využiť ten čas a aj tú určitú vizibilitu, ktorú už máme v rámci OBSE na dôslednú prípravu nášho predsedníctva. Využívame to nielen v rámci tejto platformy organizácie, ale takisto aj na dvojstrannej úrovni, teda bilaterálne. Napríklad ja sa snažím využiť všetky svoje návštevy partnerských krajín, ktoré sú zároveň účastníckymi štátmi OBSE na to, aby som komunikoval to, čo pripravujeme na naše predsedníctvo. Spýtal sa zároveň aj ich, aké majú oni očakávania od roku 2019, ktoré priority si myslia, že by sme, ktorým by sme sa mali venovať, akým témam, prípadne či niečo nie je dostatočne pokryté z našej strany a podobne. A je to veľmi dôležité obdobie kvôli tomu, že jednoducho, ak nebudeme mať podporu účastníckych štátov v danom roku, tak nemôžeme ako predsedníčka krajina dosiahnuť takmer nič. Takže naozaj chodíme, komunikujeme s kľúčovými hráčmi, snažíme sa nielen u nás so susedmi, ale naozaj aj s tými mocnosťami, ktoré v OBSE sú, komunikovať, pripravovať sa veľmi dôsledne. To ale neznamená, že prijímame a nechávame si navodzovať témy od účastníckých štátov. My veľmi aktívne načúvame, hľadáme kompromisy a zároveň sa snažíme nastolovať naše témy a naše riešenie a verím, že predsedníctvo bude úspech. Viete nám povedať, s akými témami prichádzame počas toho predsedníctva a možno prečo sme si ich zvolili? Témy ešte nie sú úplne dokonca vyšpecifikované na 100%, ale zároveň môžem povedať, že už sa na nej veľmi dôsledne pracuje. Zrovna minulý týždeň som bol vo Viedni na stálej rade OBSE a mal som možnosť prezentovať rámce našich budúcich priorít počas nášho predsedníctva v budúcom roku. A tie rámce sa týkali konkrétneho smerovania v tých jednotlivých oblastiach. Ono, keď sa nad tým laik zamyslí, tak by sa dalo povedať, že môžeme mať jednu, dve, tri priority a tým sa venovať, ale to v takejto organizácii naozaj nie je prípustné. Asi by to ani určitým spôsobom nefungovalo. Jednoducho každé predsedníctvo nie len, že by sa malo snažiť o kontinuitu v tých témach, ktoré sú diskutované v danom období, pretože za jeden kalendárny rok tie záležitosti, ktorými sa organizácia zaoberá, sa ťažko dajú vyriešiť. Takže v prvom rade určitá kontinuita a v druhom rade ten širokospektrálny záber samotnej organizácie vás v podstate vedie k tomu, že sa musíte venovať nie len cez tie tri dimenzie jednotlivým témam, ale aj tým konkrétnym, povedzme, teritoriálnym konfliktom, ktoré existujú. Takže my pristupujeme takisto, by som povedal, prierezovo. To znamená, že budeme sa venovať politicko-vojenským otázkam. V tejto oblasti sa budeme snažiť zvyšovať dôveru účastníckych štátov, ktorá sa vytráca v poslednej dobe. Využívať už etablovaný, verím, štrukturovaný dialog o tom, akým spôsobom môžu lepšie spolu štáty komunikovať, ako si včas dávať potrebné informácie, tú určitú aj väčšiu transparentnosť v tých vojenských cvičeniach, ktoré vieme, že sa dejú aj v blízkosti našich hraníc a v našom regióne. Takisto využijeme túto dimenziu na to, aby sme hovorili o reforme bezpečnostného sektora, ktorý už sa za posledné roky stal určitou značkou slovenskej diplomacie. Potom máme tú druhú dimenziu, o ktorej sme už spolu hovorili, to je tá ekonomicko-environmentálna, to sú naozaj pozitívne témy. Takže túto ja osobne prikladám tomu veľkú nádej, aj dávame veľkú váhu druhej dimenzii, pretože tá môže zjednocovať. Jednoducho interkonektivita, ekonomická spolupráca, bezpečnosť
energetických dodávok, surovín, voda, ochrana životného prostredia. To sú témy, ktoré sa nám veľmi dobre osvedčili už počas tohto roku v spolupráci s tými stredomorskými partnermi, takže v tomto budeme pokračovať aj v roku 2019. No a nemenej dôležitá, veľmi kľúčová ľudskoprávna dimenzia, samozrejme. Tej sa budeme takisto veľmi dôsledne venovať a tu by som chcel povedať, že budeme mať veľmi proaktívny prístup zo strany Slovenskej republiky a určite sa budeme snažiť viesť príkladom, to znamená nastolovať témy, ako sú otázky menšín, napríklad Rómov, bezpečnosť novinárov takisto, takže myslím si, že bude naozaj to pokrytie našich priorít veľmi široké, ale zároveň aj konkrétne, odkonzultované s partnermi, aby sme jednotlivé témy vedeli posúvať vpred. Myslíte si, že tieto ambície sú reálne? Myslím, že áno. Skôr naopak vystrihajú nás niektorí partneri, ale my k tomu aj tak pristupujeme v podstate od začiatku. Nebyť príliš ambiciózny v tom, že mať takú predstavu, že by Slovenská republika mohla napríklad deklarovať, že vyrieši nejaké určité konflikty, ktorými sa OBS zaoberá. Napríklad, že by sme povedali, že urovnáme konflikt na Ukrajine určite ako prioritu. Samozrejme, budeme sa o to usilovať, aby sme postupovali tým správnym smerom, ale jednoducho, keď si človek nastaví tie priority takýmto spôsobom, že finálne uzavrie nejakú kapitolu alebo nejakú tému, tak ono to nie je také jednoduché. To je v prvom rade a v druhom rade ani tie účastnícke štáty vždy nemusia mať na to taký názor. O to viac, keď niektoré z nich sú aj účastníkom možno daného konfliktu. Takže nie sme príliš ambiciózni v nejakých prehnaných záveroch a očakávaniach, ale zároveň si myslím, že stanovujeme témy veľmi korektne, veľmi vyvážene. A verím, že aj tá naša úloha, možno aj tá naša určitá história, naša geografická poloha nás predurčuje k tomu, že budeme dobrým mediátorom, dobrým nastolovateľom konkrétnych tém. Vieme komunikovať na všetky strany, takže ja si myslím, že budeme vedieť aj nielen získavať nejaké, alebo teda dosahovať určité závery na ministerskej konferencii, ktorá bude vyvrcholením celého predsedníctva, ale že budeme vedieť aj naozaj obrusiť tie hrany v rámci tých účastníckych štátov. Hovorí sa, človek mieni, pán Boh mení. Nezávisí náš úspech aj od nejakých externých faktorov, ktoré nevieme ovplyvniť? Toto je takisto faktor. Samozrejme, my sme ešte necelého pol roka pred samotným predsedníctvom, takže nejakým spôsobom hovoriť, že už máme nastavené či už priority alebo mechanizmy a takýto bude asi priebeh, by bolo nerozumné. Takže určite nie len to externé prostredie, ale aj ten vývoj v tom bezpečnostnom prostredí ovplyvňuje tie dané témy, ktoré sú počas predsedníctva komunikované. Takže ja verím, že nás nič neprekvapí. Na druhej strane vylúčiť sa to nedá, takže my budeme nielen pracovať s tým, čo sme si pripravili, ale aj veľmi pozorne sledovať aktuálny priebeh, aktuálny vývoj v jednotlivých konfliktných oblastiach alebo v jednotlivých témach, ktoré sa budú v rámci OBS diskutovať. Takže keď budeme veľmi pozorní, pripravení a budeme stále udržiavať tú komunikáciu s kľúčovými hráčmi a zároveň sa zaujímať o relevantné témy, tak ja si myslím, že budeme vedieť aj adekvátne reagovať, keby nás niečo prekvapilo. Ja som na úvod tohto rozhovoru spomínal, že vy ste splnomocnenec ministra pre prípravu slovenského predsedníctva v OBS. Čo bude pre vás osobne počas už toho samotného predsedníctva najdôležitejšie? Počas samotného predsedníctva najdôležitejšie pre mňa určite bude, že by som si želal, aby naozaj sa nestalo alebo nevzniklo nejaký bezpečnostný incident, ktorý by pridal na mape OBS nejaký ďalší konflikt alebo prípadne by eskaloval v tých konfliktoch, ktoré momentálne OBS sa snaží regulovať. A to si myslím, že by malo byť želanie každého. A zároveň takisto dúfam, že budeme vedieť počas toho celého predsedníctva byť nielen efektívny, ale aj tá vizibilita Slovenskej republiky, že naozaj tá váha medzinárodná porastie, nielen ako našich diplomatov, ale aj celkovo, aby bolo Slovensko viditeľné, aby naozaj ukázalo medzinárodnému spoločenstvu, že na to má, že nie sme nejaká menšia krajina, ktorá nemá skúsenosti v daných oblastiach, ale že sme naozaj plnohodnotným členom organizácie a sme etablovaní nielen v štruktúrach Európskej únie a NATO, ale aj v rámci OBS a širšieho regiónu. Jednoducho ten náš hlas, aby bol počuť a aby sme prinášali také riešenia, také výsledky, ktorými sa budeme môcť nielen možno pochváliť na niekoľko rokov dopredu, ale aby sme aj získali určité uznanie a potom to vedeli aj následne pretaviť v tých dvojstranných priateľských vzťahoch s partnermi, ktoré máme. Takže to si ja myslím, že by malo byť takým určitým cieľom tohto nášho predsedníctva. Ja verím, že spoločným úsilím to dosiahneme.
Hosťom štúdiu Teatry bol štátny tajomník Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí, pán Lukáš Parízek. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie.